podozrenia o jej narábaní so štátnymi peniazmi. Ide o akciu Národnej kriminálnej agentúry, ide tu o podozrenie z ekonomickej trestnej činnosti. Policajti nezasahovali iba v tejto budove, ale aj priamo v dome zriaďovateľky školy a miestnej známej podnikateľky. V jej dome sme nikoho nenašli, tak sme sa skúsili opýtať v škole. Na zásah sme sa boli pýtať aj priamo na škole, no nikto s nami o tejto veci hovoriť nechcel. Prepáčte, ale vyjadrovať sa nebudú. A kto teraz? Kto sa nám to odkázal, keď sa sme opýtať? Porezvedenia. Prezvedenia? Ničomu sa to vyjadrovať? Situácia okolo školy je pritom zaujímavá. Podnikateľka prenajíma budovy škole, ktorej je zároveň zriaďovateľkou. To znamená, že nájomné zmluvy podpisuje sama sebe. Objavili sa preto informácie o predraženom biznise. Polícia však zatiaľ k prípadu podrobnosti nepovedala. V tejto chvíli však prebiehajú procesné úkony, nemôžem poskytnúť žiadne bližšie informácie. Polícia zatiaľ v súvislosti s týmto prípadom preveruje podozrenia. Nikoho nezadržali ani neobvinili. Bližšie informácie by mohli byť známe už zajtra. Michal Hečko, televízia Marky.